Absolvent študijného odboru elektrotechnika je kvalifikovaný zamestnanec, schopný samostatne vykonávať práce pri projektovaní konštrukcií, výrobe, montáži, ako aj v prevádzke a údržbe elektrických zariadení. Z odboru informačné a sieťové technológie vyjde kvalifikovaný zamestnanec, schopný samostatne vykonávať práce pri projektovaní konštrukcií, výrobe montáži, ako aj v prevádzke a údržbe zariadení, využívajúce moderné IKT. Štúdium informačných a digitálnych technológií ponúka široké portfólio možností. Naši absolventi sa uplatnia ako programátori, weboví dizajnéri, vývojári webových a mobilných aplikácií, pracovníci technickej podpory alebo ako správcovia informačných systémov a počítačových sietí, technici informačných a digitálnych technológií. Multimédia hýbu svetom a naša škola ide s týmito trendami. V odbore multimédia naši žiaci absolvovaním štúdia získavajú vzdelanie pre zamestnanca, schopného samostatne vykonávať práce v oblasti tvorby multimediálnych materiálov v grafických, reklamných, reprodukčných, dabingových, hudobných, rozhlasových a televíznych štúdiách či filmovom priemysle.